Ľudia konečne vedia a dneska si urobíme reakciu na Arnix sa práve robí live, tak a pripravujeme nový kanál, bude sa volať Redry Arnix. Tak sa bude volať, tak buďte natešení, tak pripravte sa. No, čaute lidi, ja som tu jeho kamarát. Robíme video, reakciu na Arnixa. Teraz ako vidíte je má live, tak uvidíme si a urobíme, či sú tam chyby, alebo nie chyby, tak uvidíme, dobre? A urobíme väčšiu verzovku. Taká sladká vôňa. Dobre, zapínam si webku, by the way. Prepáčte za nedorozumenie. Jak to bude vyzerať, keď si takto zapínam? Volám Green Screen Studio. Ja si tu pre istotu mám tak trošku menšie, aby ste videli dačo takto trošku malinko, alebo takto veľko, nie. No, ale on je Sandrovi najlepší youtuber, koho sme poznali. Dajte mu odber, prosím vás. A pripojte sa ku kanáli. Prajeme ti šťastný nový rok do nového roka 2026. Ďakujeme ti, že si youtuber. Prajeme ti, aby si dosiahol najvyššie odbery. Presne tak. Aby si bol také vždy ku nás ako doteraz. Ďakujeme, že natáčate pre nás videa, aby sme si pozreli. Prajeme ti 540 000 odoberateľov. 1048. Dobre auto. A povieme ti, že aby si pokračoval, máš dobré videa, tak poviem ti, pokračuj. Máš veľmi dobré videa a tiež pokračuj v strihaní. Ideme na to, ideme jazdiť, ne? Ideme jazdiť tak, ako má byť. Pozor! Jo. Tak to si hneď poškrábil kapotu, nie? Ty vole. To si už poškrábal, čo? Kamión, skúsim ho predbehnúť, dúfam, že to ide. Arnix, môžem sa spýtať, kedy bude Minecraft? Dobre. Alebo niečo také strieľačky ako Call of Duty, alebo niečo také Free Fire, alebo tak? Ty nehovor na romské more. A spýtame sa ho to, bude takto, dobočíme, ideme sa ukopať. Nejaké strieľačky. Ujo! Nemáte korunku? Ja nemám. Minecraft. Nemám korunečku, je mi to líto. Je mi to líto, ja korunečku nemám. Ja som si kupoval vodu. Je mi to líto. Sme začali točiť. Teraz natáčame. Video. 2 mesiace. Kamo. Pozor. To si asi rozbil kapotu. No, pravda Na máš. zdravie. To je rum. Nie, rum si srandu, to nie je rum. To je voda z prameňa u Arnixa. Na zdravie, šťastný nový rok. Aj my tebe prajeme. Dobre. Aj my tebe. To mi stačí. Dobre. Ideme do akvaparku. Akvapark? Ne. Kámo. No divne. Sorry. Dedečku, Timo, dedečku, pane, dedu, Timko. Prosím vás, koľko je hodín? More je špatný. Mrdé, kamo, ja neviem. Ty videli ste to? Dobre si to skočil. Kapku, tak si, kamo, keď sme pri tej kvapke, ja vám ukážem takú jednu vec vám ukážem. Ja mám teraz momentálne takú vychytávku green screenu, ale skúsim ako zmeniť. Ne? Aby bolo jasné, kamo, ja tu mám dosť veľa plekoviek. Jo?
Kvapka nemôže chýbať a takisto ani hore. Jo, Máš dobré lifey tuto mám a ďalšiu kvapku sledujeme hore. ťa od A ešte Jardy, Prime si a novší youtuber a energetiky, budeme ale ťa to už podporovať do ďalších videách. to Ďakujeme už je ti. staré. To už. Presne tak. Že táto cez No, videa, ďakujeme Vy ti. ste sa pýtali, kde sa momentálne nachádzam. Prádiarne. Prádlo, tu som vešia prádlo. Tam ďalšia várka prádla. Ja som taký pradielník. Ja tu periem tak prádlo. Angelika by bola veľmi hrdá. Ja Počkaj, Jaro, počkaj. periem prádlo Tak ručnými rukami. Pôjdeme u teba, nepoznám aby si nám... technológiu, žiadnu práčku. Prav? Ja to holými rukami, mojimi Prav? holými Dobre, rukami pôjdeme u teba, ale zadarmo nám prídeš. Počkaj. proste dávam do poriadku. Aj tamto to môžem. A to, že ako Proste váš dávam do nehovoríš? poriadku. Dobre. To už sa bude prísť. Takže dávam všetko do poriadku. Počkaj, idem všem. To A bolo. vážne Tam mi vlastne, sorry. Ja byl iba. poriadňu. Timo ma zabil. Zaspievajú si krvník Alič. To nie, lebo Alič. Som ťa skoro nespoznala, ja viem, ja sa zmenil, ale bude to dobré. Dlhé vlásky mám, pôjdu dole, jo. Vlásky, alebo si dám si copík, ľudia moji. To budem vyzerať retardovane, budem vyzerať jak dievčatko. Redrinka. Asi s tým, neviem, to je pravda. Veľa stresov som mal za ten minulý rok, takže niečo. Čo to? Časov ja si chcem spraviť sklad monsterov. A ty mi tam napíšeš, že ty zmrdej, kamo, proč si mi nepožičal tú poličku na stenu? Takže kľudne si uber tú poličku, ja ju nepotrebujem. Ja sa budem sťahovať z tohto mojho vlastného štúdia, čo tu som, trošku dole. No, bol si skvelý a teraz ešte pokračujeme vo videu. Počkaj, len poviem dotazy. Si skvelý, máš dobrý... ako sa to povie? Máš dobré live i videa. Budeme ťa podporovať, ale zmen tam niečo, ako by to bolo iné hry, grafika a lepšia grafika. Dobre? Čo? Neviem, grafiku máš dobrú, všetko dobré. Bude ti dám aj plechovky. Ale pokračuj vo videách. Si výtvor. Áno. Ale na mňa by som to zmenil, lebo... Plechovky, Eladzik, podľa ktoré nemajú ani zálohu. Ja som ich kupoval ešte vtedy, keď ani záloha nebola na Slovensku. Natáčam Minecraft. To sa mi ešte podarilo. No ale áno, píšem live, okej? Kamo, extrém. Som chudobný študent, dajte mi auto. Aute do recept. Kde mám makačko? Kde mám granát? Počkaj, to ja sa nepotrebujem granát. Ani ne. Super! Dáme si Entity. Nie, dáme si Tady čo robíš? Entity Veď ešte a Minecraft. MT. Ako Martin. Pekné autičko. Ladzik mi požičal toto auto a povedal, že ak ho nabúram, tak pôjde po mne s tankom. No on si spávne tank a budeme hľadať celom Los Santos. A on si ma nájde, lebo ja sa nemôžem schovať. Mám tak kde barák kúpený, lebo mal by som mať kúpený barák, len rozmýšľam, či ho naozaj mám túto tak blízko kúpený. Nemám kúpený barák, ale môžem ho kúpiť. Nový iPhone som si kúpil, ľudia moje, mám nový iPhone, toto je iPhone XR, Čech. Dáme si po česky. Vytvořte přístupový kód. Ja neviem. 1, 2, 3. Neviem, aký kód sa tam dáme. 1, 2, 3, 4, daj si tam. 0000. Povoliť Face ID, no ani náhodou. Mavý režim. Vítejte v LP, pán. Začnite. To je paráda, nový iPhone. S iPhone-mi.
Som v živote nemal iPhone. Jak sa to tu narába? Dobre. Dobre, máš iPhone? Dobre. Hore Red Ringu, áno, to máš. Frajerku, áno, Red Ringu mám. Opováž sa ho zničiť. Dobre, že granáčik. Tak to hodím. Dobre, vyskočím. Neurobím to. Ja nezničím ho. Chceš zobrať auto? Zoberieš si auto. Zoberieš si auto. To je moje autíčko. Díky moc. Díky pekámo. Máš to u mňa. Teda čo? Máš rýchle auto, poviem ti. Rýchle. Áno, pekné. To si ho dobre objel. Tu hýkam jak taká stará babka na trhu. Oh boy. Skoro som zničil auto a Ladzik by taký, že mám pripravenú samopal. Pau! Dobre ideš na tom aute. Nie, ja som zničil auto. Ja utekam, ja idem hneď. Ne, Ladzik, to si nevidel. To si nevidel. Zaplatí za to, keď ťa uvidí. Počkej, to si nevidel. Ladzik. Nevidel. To si nevidel, odpúšťaj mi. Odpúšť mi to. Odpúšť mi to. Ne, zase som zničil auto. Je v poriadku vôbec? Ne, nejde jedno svetlo. Kurci. Ne. Zaplatíš 5 miliónov. Teraz vo videu, vieš? Potom urob na reakciu na toto video. Pozriem do videa, dajte odber. Dáme. A like. Presne tak urobíte to vy. Ja, jak vašim Áno. Petri, hľadám moderátory na môj YouTube. Nepoznáš takého? Áno, poznám. To som ja. Vlastne ja mám moderátora a aspoň dúfam, že si mi nedal ban. Toto si už napísal. Áno, ale by pozrel, lebo nepozrie. Vertix, Zlatý, že si ma nezablokoval. No tak, Vertix, buď mi vďačný. A odpustí mi za to, čo som ti udelal pred 18 rokmi. Pamätáš? Mám ťa rád. Dajte like a odber a podporte Jaroslava. A DMka. Pozdravujem ho, ale dajte odber. Arník, si OK, idem na to. Pozdravujem ešte raz. Čau. Nazdar. Hej, dávam ti najvyššie. Pozdravujeme. Díky moc, to bolo doslova zajímavé. Tu GTAčko nefunguje gravitácia. Inak Vertix, vedel si o tom, keď hráš vlastne Fajemko, po prípade normálne Legacy. Subscribe a like a pripojte sa na YouTube kanál Arnixa, lebo je najlepší YouTuber na svete. Pravda, že Jaro? Áno, ale ešte nekončíme, ale ak to povedal, dajte like a odber. A pripojte sa ku kanáli. S zvončekom. Zvonne vtipné. Ja som Stephen Hawking. Zajec! Naháňa zajece. Zakup ho do zadku. Keď sme my toto oni natáčali, tak na GTA tak bolo ešte jen tak. Povedal, že ide robiť zver. Neveríte? Spýtaj sa mojho kamaráta. Pravda. I meet
A my teba pozdravujeme. Jej. Ja vás mám tak rád. Aj vy teba. Aj vy teba. Vôbec sme o tom nevedeli. Vertix. Ja som zabil zajaca, oni ma teraz zabijú. Budem mať zajacovú vojnu. To svetlo máš veľmi musíme rozbité. natočiť videjko. Vážne, To je ten tam budeš problém, na to že zaplatiť asi 5 miliónov, máš nie? mikrofón. Také drahé Tak auto. budem používať AI-ko. Dobre? Že budem za teba rozprávať. Ty to budeš písať na Discord a ja to použijem ako AI-ko. Čiže ty budeš taký robot. Jo? Naprogramoval som si vlastné robota. To bude video. Kámo, na svoj YouTubeový kanál vydám videjko, že naprogramoval som si vlastného robota a to je Vertix. A Vertix mi dá okamžite ban. Nechcem robota. Počkaj, ospravedlňte nás. Takého kamaráda, s kým by som si normálne, že si záťa Ale my späť. tiež dokončíme. Tak? Viete, ako to dopadlo vo Ešte sa Five Nights at nekončí, Freddy's? neverte mu. Je totálne animatronici zabíjať. Tak sme tu späť. Len sme si niečo povedali. Vertix bude môj animatronik. To je Už sa zlaté. končíme. Normálne, že ma zabijú. Všetci ma zabijú. Dobývať sa aj na 40. Končíme. Utekaj. Neverte mu. Utekám. Vertix, utekám ti. Znelo divne. Utekám ti, áno. Ide po mne. Vertix ide po mne. Normálne, že... No, proti smeru išiel. Niečo som auto. Lázik ma ukameňuje. Normálne, že vyleje na mňa 20 hektolitrov cisterny. Máš pravdu? Máš pravdu. Z dôvodu, že mi tu pekne lieta tá kaputa. Že mi tu doslova kaputa visí. Tak. Kaputa. Ježiši Kriste, ja som človeka zrazil. Z dôvodu, že sa musím vyhnúť a utiecť tomuto Vertixovi, lebo Vertix sa stal animatronik. Neviem, či to je Freddy, či je to Bonnie, či je to Chicky Licky, ale idú po mne. Tak sme tu späť, tak sme tu. Poď ako bude tento rok. Ja už rovno RPG. Na teba je málo, ja si dám... Dobre, jo. Tak, teraz nič, ľudia to len tak sme robili. Nebudem zapol pomalý, Že nejde po mne Vertix. Po Vertixa máme radi. Dúfam, že mi to vtedy nenapísal 1 565 nekonečno 1000 kvantiliátov správ a pekných, krásnych, dobrých fotiek v Minecrafte. Tak idem... Ameno, ide si po mňa kameň. A ty si dojebal to auto. Gratulujem. Víťazmu. Ide si po mňa. Po mňa. Pozri si to. Pozri si to teraz. Si to. Aj teraz. To, čo to si zničil. Ja tu ešte urobím takú vec. Tak, Reštartujem chat. Mohli písť. Reštartujem už pína. Reštartuje chat. Restartuje chat. Tak my si tu zatiaľ počkáme. Dobre, robil. Počkaj. Ja som dal omylom F-ko. Počkaj. Tak, to neumiem. Teraz iné auto, no. Veď stále číta.
Kamo 7 lajkov, Zuga, dobre. A teraz máš 8. Presne tak. My sme ti dali like. Áno, už 9 lajkov. Tunak by mala byť niekde aj cesta, ako myslím, taká diaľnica, ak by som povedal. 8 lajkov, ty kokos. Kde to je? Napadla. By to niekde malo byť. A chceli sme ti povedať, že chodíme do školy na karate. A vieme to moc dobre. Mám 60 taps. Len tak ďalej. Ešte to? Len tak ďalej. Ak dáš na dnešný deň 100 odberateľov, začnem tverkovať. V Minecrafte, nie v realite. To asi nebude asi tá správna cesta. To jo? Máš dobré videa a pochvalujem ti to lietajúce auto. Ten most, ale neviem, či ho nájdem, ten most. Tak ľudia, končíme a ďakujeme. Aj tu si to tak gratulujem. Áno, veď o tom hovorím, že Ladzik pôjde už po mne. A ja mám lietajúce auto, toto auto som si sám v dielni vytvoril. Som použil takého šroťáka a normálne som to upravil, aby to lietalo. Nanotechnológia, som Tony Stark. Takto a ľudia teraz... Videli ste niekto Five Nights at Freddy's movies, alebo končíme tak. Čaute, dajte like, odber s zvončekom a čus.